Som na Gimply sedel v jednej lavici s istým Pepom Vyletelom. On vedel výborne kresliť aj ľavou, aj pravou a ja som mu to závidel, takže z ješitnosti som sa stal tiež výtvarníkom. Otec bol architekt, interiérista, zobral si akvarelky, blok a chodil okolo Bratislavy a maloval domčeky, proste stál som za ním a čumel som, jak maluje. Moja prirodzená túžba smerovala k architektúre, tak som to nejako cítil od detstva, že som si kreslil dokonca nejaké pôdory, si študoval, ako bola Brazília postavená, keď som mal ledva cez 10 rokov. No pozri sa. No nazdar! Už ste asi počuli o našej novinke pive Zlatý Pažan 73. Je to pivo s príbehom. Pán Kajan u seba, je to až neuveriteľné, ale 43 rokov starostlivo opatroval varný list. Výsledkom je vlastne tento výnimočný ležiak. Povedali sme si, keďže to pivo je urobené podľa varného listu z roku 1973, poďme dať aj tú kampaň urobiť niekomu, kto už vtedy robil vlastne takéto veci. Poďme urobiť plagát. Som potešený, že si spomenuli ešte pred krematóriom na človeka. Ne, že by človek ako sa tešil na nejakú súťaž alebo na niečo, ale proste zase robiť niečo nového. My by sme chceli, aby aj ten plagát vznikol pokiaľ možno čo najautentickejšie. Chceli by sme proste minimum počítačov a čo najviac tej takej fakt, že poctivej ručnej grafickej roboty. Ťažká úloha, pracovať po starom, že? Začal som tým, že vlastne som si študoval a vlastne anatomicky prekresloval bažanta zlatého, Chrysolophus pictus, ktorého som prerezal tuto mu tie krídelka. Naivne som mu strčil ako po to krídlo pohár s pivom. Viem, že som robil kedysi na nejakú operetu, na novú scénu, komiksový plagát, tak som to trošku osviežil, spravil som si príbeh. No, tak asi toto. Už dneska človek uvažuje, ako to v tom počítači urobí. Automaticky tak uvažuje. To sa nedá vyhodiť z hlavy. Pretože sme v roku 2016. To je tak, ako keby ste teraz človeka nútili chodiť na nočník. To vyberanie je náročné. No je to, sú to galeje predovšetkým, pretože robiť presne tak, jak sa robilo kedysi, tak to je to namáhavé také. Áno, v 73. roku by sa to presne tak robil, neby, ale robilo sa to presne takto. Sa fešak. No tak vidíš, teraz si to môžeme vychutnať, už niekto tam... No už nie, môžeme. Tak výborne. Nech to tam zoberám, nech to tam nalepíme. No musím povedať, že ste to spravili úplne ináč, ako som čakal. Lepšie? Ja som myslel, že sa budú tie plagáty podobať, že všade bude veľké pivo v strede. Je dobré, že už ten prvý je úplne iný. Telefón s hruštičkou, to ešte detaily sú. Áno. No tak nazdar, jak si kreoval. Pozrieme sa. No tak ja bych tam dal toto. Mne sa ten tiež páči najviac. Hej, všeobecná spokojnosť. To mi hodne evokuje 70. roky a ja neviem čím. Tak našiel som podobné práce moje v tomto smysle robené z toho obdobia. Na toto som sa tešil a najviac bol zvedavý, že čo vlastne tu nájdem. Až sa prestaň vyprávať a ukážem. Áno. Tak to sa to pokusím. Som si naštudoval niekoľko výrobní piva, ktoré v tom čase, tie obyčajné odznaky, ktoré tak boli typické pre túto dobu. No naposledy som také niečo robil asi tak pred 25 rokmi. Bola to dosť fuška, takže išlo to, no, podarilo sa jakž takž. Je to určitý pocit takej radosti, že zase môžem rukou čosi urobiť. Môžem povedať, že ma tá práca zaujala a aj tie nožničky sa mi tak lepšie držia v rukách, ako bola kedysi. Že ako keby tie návraty sú pre mňa veľmi príťažlivé a súvisia možno aj práve s určitou nostalgiou za minulosťou. Zdravím.